Zdravím všetky hamburgerové deti. Dnes máme jeden z tých veľmi špeciálnych dielov, keď tu nie sme dvaja, ale sme tu dokonca traja. A neviem, či spoznávate týchto dvoch krásnych mladých ľudí. Šimon Jeseňák, alebo Jaseňák, ja si tiež vždy... Jeseňák. Ja si to vždy musím pozrieť, je on Jeseňák alebo Jaseňák. Takže ešte raz. Šimon Jeseňák. Perfektne, píšem si E. A Janka Andelová, to je ľahšie, to si nemýlim. Ale dodám, že niekedy si ma mýlia s tvrdým, Andelová. No, ale som skysúc, takže vždy poprosím meko, Andelová. Neprišli sme sa baviť o našich krásnych menách. Prišli sme sa baviť najskôr o vás trošičku a potom o vašom novom projekte. Tak čo, dáma má prednosť alebo pán? Vždy dáma. Dobre, Janka, porozprávaj nám niečo o sebe. Stačí asi z toho profesionálneho života, ale keď chceš niečo o svojom detstve, tak... Čiže nemusím začínať, takže narodila som sa týždeň pred Vianocami, pred neviem kto, koľkými rokmi už. Na úvod krásny deň všetkým, ďakujeme veľmi pekne za pozvanie. Z profesionálneho teda môjho života študovala som verejné zdravotníctvo, takže nie som novinár, nie som žurnalista vyštudovaný. Po doštudovaní som začala pracovať s Tomášom Salajom v Health Policy Institute a po niekoľkých rokoch som sa dostala potom už profesionálne k písaniu do zdravotníckych novín, kde pôsobila som 6 rokov plus minus. A ešte tam niečo by si mala dodať, že si si začala robiť? Začala som si robiť a aj som skončila mastra, management vlastne v zdravotníctve. To som teda úspešne ukončila a uvidíme, čo bude ďalej. A PhD, viem, že si mala na stole. Áno, je táto ponuka na stole na lekárskej fakulte a uvidím, čo s tým bude podľa toho, ako sa rozbehne tento projekt, aby som to potom kapacitne časovo teda stíhala. Napíname. Aký no, je áno, to projekt? Šimon, ja na teba prezradím jednu vec, ktorá mňa teda veľmi prekvapila. Šimon je najväčší fanúšik metalovej kapely Kreator na svete, možno aj vo vesmíre. Je to tak? Pravdepodobne vo vesmíre. Nebudeme to limitovať len na túto planétu. Na koľkých koncertoch si bol? Neviem. Minulý mesiac myslíš, alebo celkovo? Minulý mesiac ja som mal už lístky na ten koncert 1250 dní, ale potom prišiel COVID, vojna, problémy s logistikou. A ten koncert Kreatúru z Lamb of God, krásny koncert, ktorý sa nakoniec konal vo Varšave, mal byť pôvodne v Krakove, no ale potom ho presunuli do Varšavy, potom ho zrušili. Až nakoniec som ho videl a ako bonus som tú kapelu deň predtým videl v Bratislave, takže krásne dva dny to boli za mnou niekedy začiatkom februára. Nevolali ťa ešte niekedy zaskakovať? Že ako keď vypadne spevák alebo tak? Nie, lebo neviem spievať hrať na gitare, neviem hrať na bicích a neviem akože z tých hudobných vecí nič. Vedel by som im texty našepkávať, to by som zvládol, alebo že skákať alebo niečo podobné, ale nič iné by som nezvládol. Ale áno, som asi jeden z najväčších fanúšikov. No a viacerí diváci si ťa možno, dvaže nie možno, ale určite pamätajú ešte z redakcie Týždňa, no, kde si teda nejaký ten rok pôsobil. Ale ten Kreator, to je ako celkové také satanistické texty, nie? Tam si sa asi tým nechválil. Nie. Redakcia Týždňa je veľmi špecifická aj v tom, že tam je mnoho metalistov. Marinka Galisová, úžasná žena, úžasná novinárka, je tiež metalistka, jej manžel hrá v kapele metalovej, takže tam metal hral veľký príjm. Tá rôznorodosť je vlastne bola aj v redakcii Týždňa, ale ty si nemal úplne rôznorodú agendu, respektíve časom si sa dostal k tak jednej agende. To určite už naznačíme niekde v nadpise a tí, kto vás, do vás nepoznajú, tak bolo to zdravotníctvo. Písal si do Týždňa pre zdravotníctvo, robil sa rozhovory, ešte niečo viac, čo sa k tomu dá dodať? No, v prvom rade som nezačínal so zdravotníctvom. Ja som začínal s domácou politikou, ale potom sa stala taká, že smutná vec, že prišli voľby a ja som začal sledovať, že ako tá politika zdegenerovala, mňa to prestalo baviť. Ja som už nevedel, čo mám k tomu napísať, lebo tých komentárov, že do začiatku napíše, čo sa tam deje, že prečo sú tie návrhy, že divné, infantilné a kadejaké. A potom tam až nejak komentovať, a mne už dochádzali slova, tí komentári by boli príliš krátke na status,
Takže mňa to prestalo baviť a potom pred voľbami, a k tomu sa ešte dostaneme, prišla jedna špecifická téma, ktorú sme aj spolu riešili a vtedy ma opätovne začalo veľmi, veľmi zaujímať a baviť zdravotníctvo. Som mal do istej miery podobnú trajektóriu a trochu súvisí aj s tým detstvom, lebo môj otec sedel s Peťom Pažitným, s jedným... V Leopoldove? Nie v Leopoldove, ale v predstavenstve Levockej nemocnice, čiže ja som sa poznal s Peťom Pažitným, s pánom doktorom Zajacom, s Tomým Salajom a s kadekým z HPIčka, čiže a potom jedna naša prvá taká krátka stáž cez vysokú školu bola práve v HPI, kde som robil analýzu, a Janka ma opraví, keď to poviem zle, že pracovnej zdravotnej služby, alebo niečo také to bolo, vtedy sa to zavádzalo. Takže máš aj ty pozadie trošku zdravotnícke. Trochu áno. Čo možno vysvetľuje, že si si nevybral školstvo, alebo dopravu, ale zdravotníctvo. No, ale teda prišiel moment, na konci minulého roka, ak sa nemýlim, kedy ty si, nielen ty, teda Janka, i keď Janka, ty ešte trošku píšeš pre tie zdravotky, že? Janka tak letmo, Šimon tvrdo, ukončil doterajšie pôsobenie a založili ste teda nový projekt, nový portál, ktorý sa volá... Ozdravme.sk. Ozdravme.sk, veľmi chytlavý link. My sme minule zvažovali, či naše články dávame čo iné sadské o zdravotníctve na takú poddoménu a minule sme uvažovali, že či si vlastne nedáme úplne novú doménu, ale na žiadnu sme nevedeli prísť. Všetky sú obsadené a vy ste vychytali ešte takú krásnu jednoznačnú priamočiaru doménu, ktorá akože nie je ani prvoplánová, že zdravotnícky portál.sk. Musím priznať, že som to nevymýšľal. Ja nevymýšľal to ani Janka, vymýšľal to jeden skvelý copywriter, náš kamoš, ktorý má také meno, ktoré trochu súvisí s mesiacmi. Každopádne, ale vy ste spravili to manažerské rozhodnutie, takže kredit je aj na vašej strane. No, tak konečne sme sa k tomu dostali, hej? Portál ozdravme.sk. O čom to bude? Alebo, teda, pardon, o čom to je? Už sme ho slavnostne otvorili pred dvoma týždňami. Takže článkov už tam pribúda, pomerne utešenie. Aj tvoj. Aj môj. Takže bude to portál s rozhovormi, komentármi o zdravotníctve. Ale čo bude jeho pridaná hodnota? Máme tu zdravotnícke noviny, máme tu nejaké také povedzme, ja neviem, Sita alebo Taser má svoje podstránky a podobne. Čiže nejaký priestor tu už je. Čo chcete vy ponúknuť nové? Idem ja? Skús. To, čo mne chýba, a to, čo... No, okej, inak. Myslím, že ani mňa, ani Janko, aj keď ja za ním nerád hovorím, ale že nebaví už písať o tom istom, lebo tu máš jak jar, leto, jeseň, zima. Tu furt tu príde niekto so zákazom zisku zdravotných poisťovní, vždy tu niekto príde s oddlžovaním štátnych nemocníc a potom všeobecké treba aspoň stovku poslať a že vždy sa to točí a že mne je ľúto toho, že sa to v princípe nehýbe, že buď ten celý sektor, ale z politického hľadiska, že nejak degeneruje alebo rozhodne nenapreduje, tak to, čo chýba mne, je napríklad robiť, že dátové analýzy a dátové články z dát, ktoré ochotne, čo som prekvapený, zo začiatku, odkedy sme začali, poskytli všetky tri poisťovne. Kvalita rôznych dát je odlišná, ale ďakujem všetkým poisťovňam, tie dáta posielajú. Takže s týmto sa chceme odlišiť a pozerať sa na to cez dáta, dátovú analytiku, dátovú politiku a samozrejme chceme byť komentatívni. Myslím, že dnes k tomu príde ešte reč. My sa asi nehanbíme za to, že máme nejaké videnie sveta, máme nejaké názory, máme nejaké pohľady na to zdravotníctvo. A ja by som sa ani nevedel tým nejak tajiť, takže skúsime to robiť takto. Samozrejme, postupne chceme ísť do podcastov, postupne chceme ísť do videa, ale ako každý podnikateľ, ja potrebujeme na to ísť konzervatívne, postupne budovať svoje publikum, čitateľskú základňu, predplatiteľskú bázu. Predplatite si nás všetci, prosím. Nadviazať ďalšie vzťahy s ďalšími partnermi, ktorí tento projekt považujú za dobrý, zmysluplný a tým tiež ďakujeme za to, že nás podporujú. A kto chcete, aby boli vaši čitatelia? Všetci. Ja trošku doplním, lebo nadviažem na kolegu, že áno, tie posledné mesiace, ten minulý rok som to tak vnímala, že tu chýba trošku osveta v tom zdravotníctve, troška do minulosti. Mňa učil Tomáš Salaj o zdravotnej politike.
A teraz akože on, keď prišiel do tej našej triedy, začal rozprávať, ako to zdravotníctvo funguje, lebo zvyčajne sme sa len učili, kto je minister zdravotníctva, kto je hlavný hygienik, nejaké zákony, nejaké definície, to bolo celé. Ale ako to v praxi funguje, mi otvoril oči v podstate až on na tých prednáškach. A keď som si chcela dodatočne niečo dohľadať, že ako to funguje a pozrieť si to v nejakej literatúre, nenašla som nič slovenské, nič o slovenčine. A stačí si pozrieť aj niektoré diskusie o tom, že tí ľudia nevedia o tom, ako to zdravotníctvo funguje. Keď sa niekoho, kto sa nevyzná, opýta, že koľko, aké zdravotné poisťovne tu máme, tak niekto ti, teraz nechcem menovať nejakú poisťovňu, ale povie aj názov poisťovne, ktorá nie je v zdravotníctve, lebo však je to poisťovňa ako poisťovňa. I keď sociálnymi sieťami a pandémiou sa tá vedomosť asi troška rozšírila, ale chýba mi tu osveta širokej aj širokej populácie, tak toto nazvem radšej. Takže týmto smerom by som sa tiež chcela uberať s doplnením teda tých dát, dátových nejakých analýz, nejakých prác. A o tej osvete to asi budeme ešte neskôr rozprávať. A ešte koreňom vlastne tej našej spolupráce s Jankou bolo, keď prelom 2020-2021, kde ja som sa naozaj začal zamýšľať, že ja furt píšem o tom istom a že všetci dokopy píšeme o tom istom, tak jeden z ďalších projektov, ktorý dávame dokopy a už sme kadekoho oslovili a kto nám už poslal odpovede, tuším vrátane teba, a to je, že chceme napísať, že publikáciu / knihu Búranie mýtu v zdravotníctve. Tam sme sa trochu inšpirovali ďalším našim kamošom Peťom Gondom a partiou okolo Konzervatívneho inštitútu. Oni vydali, že Búranie mýtov o socializme, alebo v socializme, určite poznajú aj poslucháči tohto podcastu, a že my by sme niečo podobné chceli dať dokopy v zdravotníctve. Že potom už len budeme posielať že link na tento článok, že tuto už sme to vysvetlili a už sa skúsme posunúť ďalej. Ja možno budem teraz trošku taký cynik, ale akože ja som mal tiež také veľké predstavy 10 rokov dozadu, 8 rokov dozadu, ale čím ako tie roky pribúdajú, tak stále som taký pesimistickejší ohľadom toho, aký je ten môj reálny efekt na to, ako ľudia tomu rozumejú. Vy teraz ste takí noví rytieri, ktorí chcú zase ťahať v tom boji proti tomu drakovi, čo mu neustále narastajú hlavy. Ja neviem, máte pocit, že sa to za posledné roky zmenilo nejakým spôsobom? A tým nechcem samozrejme povedať, že samotný výkon tej moci, lebo ten je ovplyvnený aj tým, akí sú tam ľudia a podobne, ale... Akí sú tam voliči. No, ale to už sa dostávam k tej mojej otázke, hej? Že máte pocit, že sa tu vytvára ten priestor na zmenu, alebo ani nie? Po tej politickej stránke myslím si, že ani veľmi nie. Nevidím tu nejakého takého lídra alebo človeka, ktorý by mal víziu, čo so zdravotníctvom robiť, nejakú stratégiu, aj keď niektorí hovoria, že tú stratégiu majú, tak nemyslím si, že ju majú. Ospravedlňujem sa. Nemyslím si to, ale čo považujem za našu veľkú výhodu v porovnaní teda s tvojim príbehom je, že my sme novinári. Máme tu možnosť, nazvem to, otravovať viacerých ľudí a dostať tú informáciu medzi širšiu verejnosť, prípadne, akože ma doplňa, ak sa mýlim, šéf. Takže myslím si, že... Čiže ty si šéf-redaktorka, nie? Janka je šéf-redaktorka. On je štatutér. Hej. Takže že myslím si, že v tomto máme väčšiu výhodu, že vieme tú informáciu dostať do... Mas ľudí viac. Masám asi nie, ale väčšiemu kvantu ľudí. Takže mladí ľudia plný ideálov. Áno. Ale nie na iných, to sa nadýchuješ, hej, to chceš povedať. Neviem, Janka je mladá, ja sa tak až tak necítim, ale ešte späť k tvojej otázke. Že nemám nejaké že naivné predstavy, ale keď sa pozriem na to, aký pokrok dokáže generovať trh, aký pokrok dokážu generovať stakeholdery, že oni len tak, lebo sa už nemôžu pozerať na to, aký je štát babrák, tak niečo spravia sami a potom to, že štátu dajú, že tuto máš ten projekt a aspoň ho začni používať. Takže ja tam vidím, že
obrovský potenciál na to, aby sa slovenské zdravotníctvo zlepšovalo, ale som hlboko presvedčený, že sa bude zlepšovať napriek štátu a napriek politikom. Nie vďaka ním. Akože ja zastávam názor, že krízy plodia zmenu. Bez toho to nepôjde a podľa mňa akože do veľkej krízy sa blížime, ktorá nenastane zo dňa na deň a nebude to zajtra. Bude sa to diať akože v priebehu rokov, to bude tak deteriovať celý ten systém a zhoršovať sa. A už dnes napríklad zase vidím, že tá diskusia o poplatkoch začína byť taká väčšia, hej, a taká plnšia. Už tá maličká bublina, ktorá vôbec pripúšťala poplatky zdravotníctva alebo nejakú spolúčasť pacienta, stále je malá, ale začína sa ako keby pomaly nafukovať a zasahuje stále ďalších ľudí. Že myslíte si, že vlastne čím bude horšie, tak tým bude lepšie z tohto pohľadu? Pandémia nám ukázala, že nie. Bola tu príležitosť, dokonca ja som tak naivne dúfala po jednej spoločnej fotke viacerých politických predstaviteľov, alebo teda politických predstaviteľov politických strán, a takú spoločnú fotografiu, na ktorej boli ľudia, politici, ktorí sa venovali zdravotníctvu. A aj tí, ktorí sa voľbami neprekružkovali do parlamentu, alebo teda do vlády. Tak som mala nejakú takú nádej, že dobre, že je tu nejaká spolupráca všetkých možných názorov. A keď sa takto dokážu spojiť, tak dokážu pre to zdravotníctvo niečo urobiť. No, táto skvelá myšlienka, alebo toto spojenie trvalo neviem koľko dní alebo týždňov. Týždňa si preháňam, takže niekoľko dní. A potom sa to celé zrušilo. Takže... O ktorej fotke hovoríme? Teraz ju ja narýchlo neviem vybaviť. Nejakí politici dokopy? Áno, politici krátko po voľbách, ako teda na ministerstvo zdravotníctva nastúpil Marek Krajčí, tak mali nejakú spoločnú fotografiu, bol tam Oskar Dvořák, Andrea Letanovská, myslím, že aj pán Barto tam bol odfotený, akože všetci tí, ktorí sa tomu zdravotníctvu venujú a nedostali sa, ale ďalej, aj Janka Ciganíková, nedostali sa cez tie krúžky, tak vytvorili nejaký taký platform? To je asi silné slovo, ale aspoň teda minimálne urobili si spoločnú fotografiu, kde naznačovali, že tá spolupráca napriek tomu, že sa nedostali ďalej do toho parlamentu, niektorí tak bude pokračovať. No ale asi to skončilo tak rýchlo. Ale to je, tá zmena zhora, hej? Že ja skôr myslím, že či nepríde tá zmena zdola, ako bola názov jednej politickej strany, v tom zmysle, že ako ľudia sami začnú požadovať zmeny nejakým smerom, hej? Tie zmeny skôr začnú... Tie zmeny, ktoré sa dejú zhora, vidíme. Je tu snaha o silnú centralizáciu, zrušenie súkromných či zdravotných poisťovní, alebo v podstate aj poskytovateľov, lebo súkromník je 3 dny nepriateľ. Sorry. 3 dny nepriateľ, tak... Toto je ten pohľad zhora. Lenže keď sa dostane človek, rozprávame sa o zdravotníctve, do kontaktu so zdravotníctvom a zistí, ako to tu funguje, čiarka nefunguje, tak podľa mňa sa vytvorí skupina ľudí, ktorí začnú robiť tie zmeny zdola. Môj takýto nejaký pohľad, názor na toto. A ja si myslím, Martin, že sa to už deje. To je jedna z tvojich tec, že... Že sa tu nahrávame. Buduje, že dvojcestné zdravotníctvo a my to vidíme v princípe v priamom prenose, len my sa tu tak na Slovensku radi tvárime a hráme a tak trochu si klameme. Dvojcestné zdravotníctvo funguje už dnes, poplatky sú že bežnou súčasťou a teraz vôbec nevravím o tom, či sú lege artis alebo nie, teda neviem, v článkoch to vysvetľujú, teraz uverejníme rozhovor o poplatkoch zdravotníctva, ale tí ľudia si radšej zaplatia a dostanú lepšiu zdravotnú starostlivosť. Akože netvárme sa, že Slovensko je už tak chudobná krajina, že 2 eurá u lekára, akože že tu sa ľudia nedostanú k zdravotnej starostlivosti. Akože jedno pivo stojí 2 eurá. 20 rokov sa bavíme o poplatkoch v tom, že aké to je drahé, že keď Rudolf Zajac a Peter Pažitný zavádzali 20 a 50 korún, korunáčky, tak ľudia v krčme nadávali na Zajaca s Pažitným a Pažitnom pivo stalo 25 korún, že boli u lekára a zaplatili 20 korún. Tak akože... Ale zase, aby sme to neredukovali len na tie poplatky, samozrejme, lebo často tá diskusia skončí pri poplatkoch, že
Zaujímavé bude vidieť, ako sa k tomu postavia napríklad aj zdravotníci, hlavne lekári, k tým výzvam, nazvime to, že plne veľa, veľa lekárov zatiaľ, aj teda v nemocniciach samozrejme to aj nehovorím, ale aj v ambulante, nepozerajú na seba ako na podnikateľov, ako na niekoho, kto by mal stále hľadať cestu, ako poskytovať viac služieb, ako obhospodariť viac zákazníkov, že strašne veľa lekárov funguje ako na tom systéme, že sú v podstate, síce majú SROčku, ale v princípe sú zamestnanci samého seba a fungujú v zmýšľaní zamestnanca. Hej? Že proste mám tu svoju, ja neviem, kapitáciu, alebo mám tu svoj počet výkonov a celé o čom sa bavím je, koľko dostanem za bod, hej? Alebo koľko dostanem kapitáciu, proste ako jedna zmluvu s poisťovňou. A že je relatívne málo takých, ktorí rozmýšľa v zmysle, ako ja viem naškálovať túto svoju službu, ako viem rásť, ako sa viem rozšíriť, hej? Vyslovene, že podnikateľský. A vy možno sa viac stretávate s lekármi ako ja. Máte pocit, že prichádza generácia, ktorá bude na to pozerať inak? Osobne si myslím, že áno. Sú tu svetlé výnimky, ktoré sa snažia tlačiť, špeciálne teda spomeniem všeobecné lekárky, napríklad pani doktorka Janka Bendová, alebo pani doktorka Šimková, ktoré ťahajú to všeobecné lekárstvo širším troška smerom a chcú pre tých pacientov poskytnúť tú zdravotnú starostlivosť čo najväčšom možnom meradle. Rozmýšľam, pán doktor Marko, Peter Marko, teraz neviem, či je všeobecný lekár, ospravedlňujem sa, ale on je tiež tým príkladom, že sa snaží medzi tých pacientov dostať novinky, tie inovácie. Takže je tu časť lekárov, a to teraz nehovorím len v ambulanciách, ale myslím si, že aj v nemocniciach, ktorí si uvedomujú, ako by to bolo lepšie, alebo ako by to mohlo fungovať tak, aby bol spokojný aj pacient, aj oni a celý ten systém. Ja si to tiež myslím, tak ja mám dokonca osobnú skúsenosť, tak mám lekára, lieči ma jednak aj na diaľku, cez nejaké prístroje, cez telemedicínu, a že mi úplne že volá raz za dva týždne, že teraz zmeníme tú liečbu, upravíme ju, ako sa cítite. Čiže to sa už deje, len sa to bude postupne diať masovejšie, tým, že aj do medicíny prichádzajú nové technológie. Takže ja mám veľmi pozitívne skúsenosti s lekármi, s ambulantnými aj s nemocničnými. V tomto prípade tento lekár vlastní svoju malú kliniku, ktorá má tam podnikateľský plán, venuje sa precíznej medicíne. Myslím, že môžem povedať, že je to doktor Alan Bem, ktorý robí skvelú robotu, a takýchto ľudí si myslím, že bude pribúdať. Lebo tá mladá generácia alebo mladšia generácia, však on je v princípe nás troch spolužiak, tak tie inovácie do zdravotníctva dodávajú a robia tú skvelú prácu. Asi sa to koncentruje skôr vo väčších mestách, ale postupne sa to bude rozširovať. No. A ono to nie len inovácia, akože ono to je vlastne taká kultúrna zmena, podľa mňa, hej, medzi tými zdravotníkmi, že pozerajú úplne iným spôsobom na to, čo robia. Už tam nemajú ako keby ten strach z toho, že sa tu... Lebo to nie je, že o ziskoch alebo o nejakých financiách, ale je to o tom, obslúžiť viac klientov a tým pádom vyprodukovať viac toho v úvodzovkách zdravia. Ale my sme to vlastne tak celé obišli, ale dostane sa k jednej tej dôležitej veci, čo ste vlastne spomenuli na začiatku, že vy chcete byť novinári s názorom. A ako vezme asi každému, aj kto vás nepozná, tušíte, aký je ten názor, ale skúsite to jeden alebo druhý alebo obidvaja nejak zadefinovať? Najskôr Janka, potom ja. Ja som si teraz vytvoril 30 sekúnd na premyšľanie. A teraz vám nebudem napovedať, nie? Teraz vám nebudem napovedať. Akože asi je... Tak dobre, napoviem vám, že, alebo tak sa spýtam, že vedeli by sme to zjednodušiť tak, že proste reforma zajaca je v podstate ideál, alebo už sme niekde ďalej a už treba na to pozerať trošku inak, 20 rokov neskôr. Spomeniem si na jednu prednášku na mástri, kde ma opäť učil Tomáš Salaj. Položil nám jednu otázku. Čo považujeme v zdravotníctve za najväčší problém? Tým, že ja som introvert, tak v tichosti som akože... Či to napísala na papier? Nie, chvíľu som počkala, čo teda vyprodukujú spolužiaci. Lebo mne v hlave behalo len jedno slovo a dovtedy ho nikto nepovedal. A
keď stále to slovo nechodilo, tak som povedala, že najväčší problém slovenského zdravotníctva je štát. Etatizmus, inými slovami. Presadzovanie len tých štátnych záujmov a ignorovanie toho, že je tu nejaký trh, že tu fungujú nejakí hráči, to niektorí veľmi ľubivo ignorujú a preferujú len to štátne. Asi teda smerujem k tej odpovedi, aký je môj názor na fungovanie alebo aký by to fungovanie malo byť. Ja preferujem rovnaké podmienky na základe tých zákonov, ktoré v súčasnosti máme a stále sú platné. Preferujem rovnaké podmienky pre všetkých hráčov, či je to štát, či je to súkromník alebo či je to zmiešané vlastníctvo. A toto mi tu napríklad veľmi chýba. A bola by som veľmi rada, keby sa to zmenilo. No, čiže pýtaš sa, že či to má byť reforma, ako robila reformná dvojica Pážitný, Rudolf Zajac. Jednoduchá odpoveď je, že áno. A ešte najlepší dôkaz toho, že 20 rokov tu počúvam o tom, ako je Zajacová reforma zlá. 20 rokov sa tu nenašiel jediný človek, ktorý by sa postavil pred to auditorium alebo pred voličstvo a povedal, a ja to chcem takto, lebo. 20 rokov tu kadekto nadáva na tú reformu a 20 rokov nikto nemal odvahu ju zmeniť, ale že filozoficky zmeniť. 20 rokov ju przňa tú reformu, to o tom potom. A podpisujem to, čo povedala Janka, že bezbrej etatizmus, čo vidí, a čo sme ešte... My sme si mysleli, že Smer to sú tí najväčší etatisti v zdravotníctve. Zjavne sme sa mýlili, tak keď si len pozrieš, že programové vyhlásenie vlády a následné kroky tejto vlády, tak toto sú ešte väčší etatisti, ako sme čakali. Veď vy ste z Ines, HPIčko, Ineko, ešte kade, kto robili, že hodnotenie predvolebných programov. A tam ja si nepamätám, že by Oľano bolo takto etatistické. Sme rodina, nemusím hovoriť, neviem, či malý program, asi nejaký malý, to sa patrí mať. Ale malý. Ja som, vtedy tam boli ešte iní ľudia a hej. Ale ako hovoríš, aj Olano malo, síce veľmi neskorý, ale malo nejaký program. Takže áno, aj môj názor je tento, že ja to shrniem takou parafrázou asi Petra Pažitného, že štát nemusí vlastniť nemocnicu. Štát nemusí vlastniť poisťovňu. Že nemusí tieto veci robiť, naopak asi by ich ani nemal robiť, lebo to robí draho a zjavne neefektívne. A ešte môj obľúbený highlight i z tej firmy je, že ale my platíme najviac. To akože, ja keby ťa manželka poslala do Teska a povedal som, že bola tam akcia, ale ja som išiel do vedľajšieho obchodu, kde nebola akcia, kúpil som to drahšie, tak asi by ťa tá manželka nepochválila. A táto firma sa prezentuje, že toto je úplne že super, že ja platím najviac. Ale budem teraz taký diablov advokát. Nie je to, že vlastne tá Zajacová reforma 20 rokov je v takom zombie móde argumentom preto, že poďme hľadať niečo iné? Však 20 rokov hľadajú niečo iné a 20 rokov nič nenašli. Tak už nech sa niekto postaví a povie, že áno, ideme robiť unitár, tak to spravte. Ale nebuďte babráci, tak už keď to o tom 20 rokov hovoríte, 20 rokov tu vymýšľate paškvily, tak si za tým aspoň stojte. Nie, nemyslím si, že Zajacová reforma je odsúdenie hodná, alebo sa má rušiť. Naopak, majú sa tie základy obnoviť a trhové prostredie posilovať. Nie opačný trend, ktorý tu sledujeme 20 rokov. Možno na záver taká otázka do blízku budúcnosť. Blížia sa voľby, bude nejaký nový minister, ministerka. Uvidíme, ako silný mandát budú mať. Možno bude silný, asi skôr nie. A zároveň budú mať pravdepodobne nepríliš dobré časy pred sebou. Čo je podľa vás, a tu môžete každý separátne odpovedať, prvá vec, najdôležitejšia vec, ktorú by mali spraviť. Ale ako, skúste byť čo najkonkrétnejší. Hej? Nie v mysle, že menej štátu, viac slobody, ale akože vyslovene, s čím sa majú vytasiť. Jednu vec. Ak chceš 3, tak povedz kľudne 3. Odpolitizovať úrad pred dohľadom zdravotnou starostlivosťou, zreformovať ho do pôvodnej podoby, tak ako vznikal, nie tak, ako ten úrad vyzerá teraz. To je jedna z prvých vecí. Počkaj, ja tu ťa ale chytím za slovo, že
Môže ten úrad fungovať dobre, keď my nemáme dobre stanovený nárok pacienta? Alebo dostatočne stanovený nárok pacienta? No, nemáme štandardy, istí ľudia, nemáme čakačky. Janka by ti povedala, ona bola nedávno na stretnutí na ministerstve financií, čo sú také až transcendentálne zážitky, a tam by ti povedali, že my nárok pacienta stanovený máme. A nárok majú všetci na všetko zadarmo a ihne. No tak to by bol ich argument. Ale áno, myslím si, že úrad môže fungovať neporovnateľne lepšie, ak sa bude venovať tomu, čomu sa má venovať. Ak úrad a jeho vedenie bude kričať naozaj hlasno a pokojne zloží funkciu, ak príde o svoju kľúčovú funkciu, teda nariadi zdravotným poisťovňam ozdravný plán, lebo vtedy úrad čuší a šuchá nohami, ale keď sa deje niečo iné, akože nepodstatné, čo v princípe ani neprináleží tomu, aby to úrad riešil, tak vtedy dostávam, že tlačovú správu za tlačovú správu. Takže zefektívnenie úradu by bol konkrétna vec, ktorá sa dá riešiť pomerne krátkodobo, a potom je tých vecí X. Asi lepšia otázka je, že kto bude mať na to odvahu. Ako dopadnú tie voľby? Tie voľby asi nedopadnú najlepšie. A ja tam veľmi vidím veľmi málo ľudí, ktorí by vedeli ako a mali možnosť niečo realizovať. Lebo aj tá budúca vládna koalícia, to bude asi obrovský hybrid, a vzhľadom na to, aké strany tam budú, a vzhľadom na to, aké osobnosti alebo osoby vedú zdravotnícke týmy týchto strán, tak mám miernu kopšivku z toho, čo bude. Janka, niečo optimistickejšie daj. Predávam mačiatka na záver, hej. Ja by som spomenula, ešte kým odpoviem na tvoju otázku, jednu vec, ktorá je skvelým obrazom toho, ako to tu niekto chce riadiť a posúvať to zdravotníctvo k lepšiemu, lebo my sa tak tvárime, že to robíme. Na Slovensku funguje sieť distribučných spoločností. A štát, myslím si, že keď nepoviem chybu, keď poviem, že funguje dobre. Možno má nejaké chybičky, ale v rámci možnosti funguje dobre. Štát sa popri všetkých problémoch, ktoré zdravotníctvo má, od financovania, od personálu, od úradu, od politizácie, od všetkého, rozhodne založiť vlastnú štátnu distribučnú spoločnosť. Prečo? Neviem. Nechám odznieť. Nech si teda diváci urobia vlastný, alebo posluchači nech si urobia vlastný názor. Na tvoju otázku, ja by som sa nebrzdila len odpolitizovaním úradu pre dohľad. Ja by som to pokojne rozšírila na odpolitizovanie celého zdravotníctva. Pred pár dňami bola v televízii jedna diskusia. Nemenovaná poslankyňa zo Žilinského kraja tam prehlásila, že oni už odpolitizovali zdravotníctvo. Hneď som počúvala pozornejšie, že ako. A oni, podľa jej teda názoru a vedomosti, odpolitizovali zdravotníctvo tým, že dosadili na ministra zdravotníctva Vladimíra Lengvarského, lebo ten nebol zo strany. Lenže toto nie je odpolitizovanie. Takže to sa možno aj späť tak dostávame, že je potrebná aj tá osveta, nie len medzi obyčajných ľudí alebo bežných ľudí, masy. Takže ja by som to odpolitizovanie nebránila, alebo teda nelimitovala iba na úrad pre dohľad na zdravotnú starostlivosťou, ale pokojne na celý sektor. Ale to si myslím, že možno tvoje deti, vnúčata zažijú. Ale neviem. Akože veci sa niekedy vedia zbehnúť rýchlo. Uvidíme. A pritom v Československu ja vidím mnoho zdravotníckych expertov, ktorí majú víziu a vedeli by to robiť. Ale nikdy nechcú ísť do politiky, ja im úplne rozumiem, ale zase, aby sme neboli pesimistickí, ja mám viaceré, že teraz hľadám alternatívu k slovu vlhké sny, že o tých budúcich ministroch, že ja vidím tam tých ľudí, ktorí tomu rozumujú, ktorí v tom sektore pôsobia 20 rokov. No oni zvyčajne nemajú veľkú šancu a väčšinou ich k tomu nepustia, alebo to nechcú robiť. Tak uvidíme. Tak možno aj váš portál prispeje k zmene zmýšľania ľudí a že si ho bude čítať a odoberať čo najviac, nie divákov, ale čitateľov, bože už z týchto divákov, áno, aj divákov, lebo treba zasahovať všetky platformy.
Takže ešte raz, ozdravme.sk. Ja mám sen. Môžem povedať, zdravíme všetky hamburgerové deti na záver. To bolo ono? Dobre. Tak to tam necháme, takže pozdrav hamburgerové deti nielen odo mňa, ale aj od Šimona a od Janky. No a čoskoro sa vidíme zase, ale asi v opačnom garde. Asi v opačnom. Budete pýtať mňa. Ďakujem pekne. Super, majte sa.